Vážené poslankyne, vážení poslanci, srdečne vás vítam v rokovacej sále a zároveň otváram meeting, ktorého cieľom je schváliť zákon o trestnom práve postihnúcom poslancov zúčastňujúcich sa na nekalých územnoprávnych aktivitách, medzi ktoré patrí neprispievanie do mestských a štátnych pokladníc. Som presvedčená, že ak sa tento zákon schváli, zbavíme sa nežiaducich parazitov v čiernych smokingoch. Je zarážajúce, že až 70% verejných činiteľov v mestských zastupiteľstvách a štátnych správach odvádza financie z európskych fondov do neznámych schránok a tak oberá mesta ako aj štát o finančný balík, ktorý musí kompenzovať finančnými injekciami. Prečo tie injekcie? Pýtam sa, či je potrebné takto bezúčelovo a nerelevantne nakladať so štátnym majetkom. Preto sa teraz na chvíľu vrátim ku kauze Fantom Zvolená, kde sa dlhodobo riešil problém, ktorý sa týkal primátora mesta Zvolen a celého zastupiteľstva. Pán primátor odmietal prispievať do mestskej pokladnice a na čele s mestským zastupiteľstvom tajne usporadoval dobročinné veselice za mestské financie, z ktorých nakúpil kapustu a zemiaky a vyvaral guláš pre celý Zvolen. Kde vlastne tento štát je? Pýtam sa, kde? Pýtam sa, kde boli orgány v trestnom konaní v tomto čase? Tiež varili guláš? A ako vieme, táto kauza sa prešetrovala 2 roky. Súdne pojednávanie sa odročovalo každý týždeň. A nakoniec okresný súd mesta Žilina, ako aj policajný zbor mesta Žilina, namiesto udelenia trestu a zaradenia do ústavu odňatia slobody ešte pánovi primátorovi usporiadali oslavu k 50-ke. Je vrcholne nehorázne, ako je nastavená legislatíva v tomto štáte. Preto som presvedčená, že schválenie nového zákona v trestnom konaní nadobne nový rozmer a tí, ktorí chodia celé roky s maslom na hlave, konečne okúsia spravodlivosť. A ak bude málo inštitúcií pre výkon trestu pre odsúdených, sme pripravení holými rukami postaviť nové ústavy a strediska pre týchto nežiaducich jedincov. Preto vyzývam všetkých občanov Slovenskej republiky, aby sa zajtra zúčastnili 1. brigády, kde spoločne vybudujeme prvý súkromný väzenský ústav, aby sme ukázali, že vlastnými rukami dostaneme odsúdených tam, kam patria. Ďakujem vám za pozornosť a odovzdávam slovo pánovi poslancovi Šmirgeľovi. Ďakujem pekne.